Čím? Barry si umýva nohu. Miguel chce prelomiť hlavou tento dlat. Pán Tomáš sa smeje? Pán Tomáš sa smeje. No neviem, čo to je za video, ale dobre. Neviem. Môžeš, už furt. Ale tak skús nohou aspoň, no. Dve. Ruka už bola. A to chceš hlavou sa tak zohnúť? Čo si pás? To je hlavou, nie. Vidíš, toto je dobrý nápad, keby som mal dlhú dosku. To by si mohol, no. No, skús. Tienku. Ale počúvaj. Tienku, počkaj. To je mozgovka dosť. Nech to znie efektne. Dobre, točím furt. Ja idem toto dať pre... To zajebal, ale brutálne. Dúfam, že sa tam nerýchlo Ty čo tam hľadáš? Ja idem tu flašku nejakú dať preč. Dobre, to si zase natočím. A nechceš tú vrestku si skôr dať? Nie, on rozmýšľam, že... Aby som sa tam nejako dostal. No skús. Musím sa tam nejako prekoprcnúť. Dobre. Ja som v pohode. No to som bola ja tak To beri si mali. A už pláva. Vidíš? Kde je? Aha. No, zastala. Mrka. A tak jednou nohou som to najebal do potoku, no. Nie je také hrozné. Tam sú bez tvoje stopy. Už ide Miguel, už sa vracia. To znieku zlomí každý. Ukáž, aké to je veľké, ale spomeň. Teraz bude čelovka. Miguel. Čelo. No, tak to aj. No, pozrieme veľkosť od strany do strany. To si ideš o hlavu? No, o hlavu. O hlavu. Hej, o hlavu. Takto? No. Dobre, v pohode. Ale no, môžeš. Počkaj, poď kedy. Môžeš, hocikedy, ja to točím, to je dlhé video jak svinia. This is for VUED and Ty si to ďalej. Stefan Martinik Ty si to ďalej. and Michal Zorčík. Wow. Je to tam.